Michalovec iba chudobné kvarteto hráčov, Che Galandiera, Alessandro Mendes Garcia, Tomáš Drab a Armen Hovhannisian, ktorí sú pripravení naskočiť do zápasu. Takže príliš veľa variácií Jozef Majeroš dnes nemá. Moravce, no a v Žiline Trenčín Sereď. V tejto chvíli Slovan odolal ataku. Treba povedať, že to kvarteto greckých hráčov prišlo od ďalšieho, ktorý dostal dvojmesačný trest za zranenie Dubrivoja Rusova, takže tia, ktorý môže vyraziť dopredu, ešte stále lopta v hre, strelec ju vydoloval. Posúval Ožboltovi, Ožbolt do krídla na Rata, ten ešte udržal loptu v hre. Stále Ratao, ale so Žboltom si nedokázali loptu naraziť. No uvidíme, či sa mu podarí nadviezať na tie čisté kontakty, ktoré zbierali Šula a Greif. Ratao, ale neprestrčil loptu. Na hrot, ešte sa snažil o ňu zabojovať. Napokon sa k lopte dostal po chybe Milana Kvoceru. Sa naďalej snaží dobíjať defenzívu. Michaloviec teraz získ lopty v strade pola, Mustafič posúva loptu na Rata, ale ten už chopťom bráne akciu pribrzdil, ešte centrovaná lopta do pokutového zemia Ješkom, či už cez Polsku extraklasu, ale najmä Slovane si buduje veľmi dobré meno. Ratao, vypichnutá lopta Matušom Vojtu v tranách a my čakáme, kedy nás potešia prvým presným zásahom. No. Lopta smeruje do miest, kde si nabieha Ratov, ktorý dnes hrá viac zľava na pozícii Mohu. Ratov sa snaží o prienik do pokutového územia, spätná prihrávka mu nevyšla. V Vlasoch celkom ľahko rozpoznateľný. No. Lovat. Ratao udržal aj so šťastím loptu v súboji s Begalom. Už tá prihrávka na strelca ideálna nebola. Rata opäť stratil čikov k zvýšenej aktivite. Lopta napokon prešla až Danielovi. Daniel na hranici pokutového územia. Prudká lopta, strelec zahadzuje prvú. Do predfinálnej fázy. Ale Mustafič dostáva čím ďalej tým viac priestoru a času. No, napálil z diaľky míňa Kírovú bránu. Popovici situáciu do veľkej miery skomplikoval a tak je to príležitosť pre Belasich, ale Daniel to mal na ľavačku. Teraz lopta na Rata, ktorý dokázal skrotiť. Oblúčik na zadnú tyč, ale tam chýbali hráči v bielých dresoch. Predím už Lovat. No. Ratao. Výmena lopty so strelcom, ale tá následná náražená akcia Popovica, ktorý ťahá loptu po ľavej strane a Palmu tam nestíha. Lopta ide do peťky. Trnavský si tam nerozumel so spoluhráčmi. Všetko to následne museli riešiť ďalší hráči. Tu sme sledovali strelu Igora Žovčáka, ale tá nemierila medzi tri žede. Rankára Trnavského. No a jeden z Grékov našej najvyššej súťaži. A dokonca malou domov. Ožbolt sa tam vydal napádať rozohrávku. Loptu. Jeden z hostujúcich hráčov leží za postranou čiarou. Slovan pokračuje v akcii. Lovatová strela trafila Mustafiča. Ešte sa Lovat chce dostať k lopte. A pozor, tu akcia hosti. Z ničo, nič sa tam ocitol Vojtko a Pau si s ním nerozumel. Ale veľa si situáciu ustáli. Na druhej strane je to... No a toto už bola zaujímavá strela napokon. Jakub Grič.
po ňom Begala. Savidis, Žovčak sa snažil zrýchliť akciu. Savidis. Savidis teraz potiahol akciu individuálne. No. Veľmi rýchle prenesenie hry na opačnú stranu, kde je Paušek. Paušekov center nadvihnutý a to je nádherný vlastný gól! V tejto chvíli už len na záverečné sekundy. Janovi Kozakovi mladšiemu rozhodne tento vývoj hrá do karát, pretože tých kľúčových hráčov, ktorých má na lavičke, môže naďalej šetriť a možno aj dlhší čas. Uvidíme, či dostane priestor. Červenú kartu, takže Pochronie dohráva v početnej výhode. No a v tom ďalšom stretnutí medzi Senicou a Zlatými Moravcami diváci gól nevideli. Naopak gólovo plodný zápas sa hrá medzi Trenčinom a Sereďou. Tam pozmenie strán 2-2. Slovan opäť útočí, ale táto prihrávka Ratahovi nevyšla podľa predstav. Ihriska a Slovan drží loptu v strede poľa. Bernardo Marko. Center, ktorý nachádza v ideálnom rozpoložení Rata. Asi zveľaďujú svoje vedenie a vyhrávajú už 3-0. A Ratahov je pri chuti. Naopak hostia v útlme a v poriadnom. Teraz to možno trošku prehnal Ratahov s tou aktivitou na spoluhráča. Rozhrávka hostí, tu posielajú Luniel. Ale Mustafič skúsil to sám. Ešte mu tam prišiel na pomoc Ratahov. Tak tomu zápas začal chutiť po tom, čo strelil. A Pau, po ňom Paušek. No. Paušek. Rýchla náražačka lopty, ale David Strelec sa už k lopte nedo... No, rozbíja ďalšiu akciu Belasich. Lovat na ľavej strane. Center, ktorý našiel Rata, ten sa dostal k dorážke a zvyšuje už na 4-0. Prednutie ho nahrádza Moha. Centrovaná lopta hostí, ktorí bojujú o ten premiérový zásah v dnešnom stretnutí. Ovanisian, ale loptu nezískal a navyše vhadzovať budú nájde aj u Fadera. Slován pri chuti Čavrič, ale dlho vál s prihrávkou. Napokon z toho bude. Ale Slován za súčasného stavu už nemusí nejakým výrazným spôsobom hnať všetkých hráčov do ofenzívy. Svojho zráčov. Pripomína sa nám aj brankár Trnovský, ten pri svojej premiére naďalej bojuje o čisté konto. No. Čavrič, Ratao, opäť Čavrič. Čavrič posol tu Danielovi. Danielo, prízemný center, končí v Kýrových rukaviciach. Hry. Mustafič to urobil parádne, po ňom Ratao, opäť Mustafič, ešte Ratao, ale už teraz pískaný faul. Nie, namiesto dvojgólového Ratao prichádza Jean Medved. Tretie a záverečné striedanie Jana Kozáka mladšieho.